Dobrý deň, moje meno je Branislav Šimon. Ja som Erik Valach. A sme z kancelárie Moderný maklér. Dnes sa nachádzame vo Veľkej Lomnici, kde sme si pre vás pripravili na predaj dvojizbový byt v tomto krásnom apartmánovom dome. Tento apartmán je výnimočný tým, že je kompletne zariadený, je tu non-stop recepcia, je tu bezplatné parkovanie, je tu privátny wellness, je tu detský kútik. Ak zavoláte ešte dnes, tak sa tu s vami kľudne nasťahujem. Stop. A nie sme v teleshoppingu. Erik, pardon, znova som sa nechal uniesť. Presvedčite sa sami. Tento apartmán vo Veľkej Lomnici disponuje 2 priestrannými izbami, kúpeľňou s WC a šatníkom. Jeho celková výmera je 47 m2 a nachádza sa na prvom poschodí apartmánového domu. Nehnuteľnosť je vhodná na bývanie, ako aj na podnikateľské účely pre najímania cez Booking a Airbnb. Ubytovaní v tomto apartmáne majú k dispozícii privátny wellness, kde sa nachádza viacero druhov saun, relaxačná miestnosť a výrivka s výhľadom na Vysoké Tatry. Ak chcete o tejto ponuke vedieť viac, neváhajte ma kontaktovať.